A ja som zabudol pozrieť tie bojové misie na tejto lode, kde to máme veľký lov. Tak. Bojové body. 8 misií. Misia bude dostupná 33 dní. OK. OK, dostanete tým pádom trupy a poplnené veci. Spôsob tie poškození, to znamená 2 milióny dostanete toho Gale'a. OK, aj s veliteľom. A to sú ďalšie bodíky. Bodíky, bodíky. Americké bojové lode, som ani nepovedal tie misie, ty vole, vidíš to? To sú tie kontajnery, ktoré obsahujú tú zbierku. Aby ste ju mohli dokončiť a na konci tej zbierky dostanete tú 5-kovú prémiovku. Takže tam to končí furt týmto. Že budete mať splnenú 5-kovú prémiovku. A tie body z toho veľkého lovu si viete vymeniť v zbrojnici. A v zbrojnici to viete vymeniť za kapitánku, ktorá bude mať sebou dosť štandardní kapitáni. Velitelia z temná zátoky, Stínový záliv. Pekelný projezd. Ponurého prístavu. To sú velitelia, ktorí len vyzerajú takýmto spôsobom a každý z nich má 10 bodov bez žiadnej špecializácie. Sú tam kamufláž pekelná z minulého Halloweenu, kto chce. Ale za 300 000 bodov, 150 000 bodov a podobne. Prémiak 25 litrov, ale je to 3 dní prémia za tieto peniaze. A plus tam je halloweenská kamufláž a halloweenská kamufláž z roku predtým, takže v podstate asi nič také, čo by ste chceli z toho. Kto nemá prémiak, má zadarmo prémiak. Pokiaľ sa vám páčia tí veliteľe, môžete mať takého veliteľa. Niektoré tieto ako keby historické obrázky, to je tuším Jekyll a Hyde, vyzerá tento, ne? Aha, Henry J. Hyde, no. Tento na boku. OK. Takže neviem čo z toho, možno nejaká vizualizácia toho, čo sa deje a nedeje, takže klíčová bitva. Toto to bude, top notch. Polygon. Mapa veľká. Wargaming sľuboval, že bude dávať veľmi veľké mapy. Pretože to je príprava v podstate na na to, že by sa rozširovali fyzicky, že by sa rozširovali ako keby týmy reálne hra. Už sa na to teším. No to je, ja som zabudol na môj dubbing. Odhalený. No, poškození, hlavne batérie vlnovej výzbroje laseru, snížené poškození. Tak. Budeme dávať väčší damage. Tak. Pre istotu. Pro istotu. Nemám toho nášho, tretieho.
No, nestíne, ne, dostal citadelu, kokos, healuješ sa ešte? Čo robíš? Utíkej. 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 To je smola. Henten potreboval chudá kľúč, niekoho z nás potreboval zabiť, aby sa doťa dostal vona. Jaj, toho nášho posledného. Neviem, či to bude rátať. Bude to rátať ako naposledy, že to rozdeľuje... že to rozdeľuje to, čo sme spoločne získali? A ty pekne stien za 3 sekundy. Nedá. No a koniec. A je. Máš už zavretý portál. Máš smolu. Ajaj. Oni s náma proste chteli vyjebávať. Tak sme vyjebali my s nimi. Každý za seba? Tak to je pekné, no. Ale predtým to fungovalo tak, že divízia sa delila o ten úspech. Pekne. Pekne, no. Keď sa dostanete z portálu, tak krát dva. Podostávali sme nejaké to poškodenie, sme im porobili. Akože skoro miliónik hneď na šupu. Mohol byť aj miliónik, mohol som hneď prvá bitka dať, že miliónik, ale tak... Celkom 9 misií, pekne. Je to taký pekný event. Jako je to v podstate akože nenáročné hranie. Je to taká zábavinda. Môžem si zmeniť trup. Máme podstatne zvyšuje poškození udelené nepriateľi pri čelním taranu. Snižuje poškození, ktoré obdrží vaše loď. A toto dáva maximálne HPčka. To znamená, pokiaľ si vyberieš ten druhý trup, tak ti to dá akože viacej HPčiek. Toto ti znižuje poškození, ktoré obdrží tvoju loď. Takže to si musíš vybrať modul, ktorý fyzicky budeš používať. Ale s týmto fakt urobíme akože solo. Solo, vec. Vy máte klanovú súťaž, kto bude mať najčastejšie čo? Chatban? Fakt? Kto má za chatban od nás? To je hovedo. Hovacké. Ani neviem normálne, kto zase od nich má chatban. Dobre. Ovky, dovky. Dobre, kto náhodou nebude chápať, čo má robiť a kto nemá čo robiť a podobné veci, tak si to môžeme pozrieť vo videu. Ja to potom urobím solo, aby ste to chápali, nechápali a pochopili. Alebo každopádne môžeme to ešte prejsť, kto by náhodou nevedel. Ono je to úplne dosť jednoducho napísané. Veľký lov, klič, víťazství, tam je to dosť jednoznačne zobrazené veci, ktoré máte vedieť. To znamená nový typ bitvy, 16 hráčov proti sebe a plus tam máte UI, znamená umelá inteligence, vrždených monster v preklade boti. Tá mapa je fakt obrovská. Môžete, sami začínate v bitke, môžete byť maximálne traja v jednom týme. Pokiaľ dostanete a zničíte nejakého toho bota, dostanete ten dočasný zdroj, to ste bojové body. Toho sme si ukázali, tie dostávate na to, že pokiaľ získate dostatočne veľa v bitke, tak si za ne vylepšujete podľa počtu bodov, ktoré v tej bitke získate, vylepšenia na lodi. To znamená, v samotnej bitke si vyberete vylepšenie, tie body ale nemíňate. To znamená, tie body si prenesiete normálne von, pokiaľ sa dostanete. Každopádne viete si tú loď vždy počas tej bitky vylepšiť. Áno, tu ma to je napísané, možnosť posilenie vašej lode. Jej vylepšenie v bitve však v skutočnosti body nespotrebuje, to znamená, aj tak si ich berete naspäť von. A body, ktoré máte, môžete zbrojniť si vymeniť, ukázali sme si aj odmeny, za ktoré to meníte. A takisto máte tam monštrum s kľúčom, ktoré potrebujete k tomu, aby ste vyšli von. To treba zabiť, s tým ale, že sú na celej mape sú len 4 kľúče. A je tam 16 ľudí, to znamená len 4 sa dostanú von. Takže treba si dať bacha na to, aby ste vy boli jeden z tých 4. V prípade, že nebudete jeden zo 4 ľudí, tak tým pádom sa to zavre. A vy sa dostanete do oblasti oktagonu z toho poligónu a tam bojujete vo formáte Battle Royale. To znamená, tá mapa sa stále zužuje. A ten, kto posledný ostane ako ten, kto prežije, to znamená preživší, má automaticky, sa dostane vlastne von s nejakým bonusom. Jo. Takisto, je to typ, riskušujete rôzne kombinácie modulu a výzbroji.
Môžete si tak sestaviť loď podľa vašich predstav, to som práve ukazoval, získali sme druhý trup, ktorý vám dáva viacej HPčiek, ale tým pádom pri taranovaní nemáte takú silu, dostávate väčšie poškodenie oproti tomu trupu, ktorý má namontovaný, to sa týka tých diel, to znamená, musíte si vybrať doslova, čo bude vyhovať vám samotným, ako tú loď poskladáte, hej. Klasika, prvé rýchlo zabíte botov, aby ste rýchlo vylepšili svoju loď, to je práve to, čo som sa snažil spraviť, to bolo aj jasne vidno. Je to ideálne to tak rýchlo spraviť, to znamená najprv mať nejaké vylepšenie, takisto veľmi dobrá poznámka, není nutné hneď okamžite útočiť na ostatných hráčov, takže to je celkom dobré, to je celkom dobrá poznámka k tomu, aby ste nezabudli, že enemácky hráč má takisto loď, ktorá má x vylepšení, vy o nich neviete a fakt je ľahšie sa najprv nafarmiť takzvané na botoch, aby ste mali povylepšovanú vašu lodičku, až potom si keď tak sa ísť akože rozdať si nejakú tú bitvičku s enemáckou loďou, ktorú ovláda hráč, nie bot, hej. To pokiaľ idete k strede mapy, sú monstra stále nebezpečnejší, to znamená, že majú viacej akurát HPček a dávajú trošku väčší damage, ale bolo dosť vidno, že takoto monštrum aj ten, tie oči, neviem jak sa to volalo, neviem aké to boli tie oči, tak dostal fakt akože 80 000 na salvu, takže takto na dve salvy pôjde aj to monštrum, ale keď to dobre poskladáte. A tu je to napísané, toto sú bohužiaľ taká dobrá poznámka, nemáte li dostatek líčiu pro celú divizi, buďte pripravení na skutočnosť, že sa z vašich nových přátel nejspíše stanú nepřátelé, jakmile sa pokuste zamenžiť do príle... Humruží oči, sa volala tá. Toto znamená v preklade, pokiaľ niekto, či už vy sami, alebo niekto z vašej divízie zabije to veľké monštrum s tým kľúčom, čo je ten malý trojholník, taký ten modrý vysvietený hore, tak nezabudnite, že pokiaľ každá jedna z vašich lodí musí mať kľúč. To znamená, pokiaľ ste traja, chcete mať 3 kľúče, ako sme ju mali v tejto hre, bohužiaľ tretí neprešiel portálom, v prípade, že bohužiaľ bude mať kľúč len jeden z vás, tak vy dvaja by ste ostali vonku a tie bodiky si tam neodnesiete, pôjdete bojovať do oktagonu. Takže je dosť pravdepodobné, že pokiaľ vy budete ten jeden z troch, ktorý má kľúč, tak sa niekto z vašich kamarátov pokusí vás zabiť, aby vám ten kľúč ukradol a mohol vypadnúť von z toho portálu, takže bacha na to. No bojové veci, ktoré si viete vymeniť za tie body, sú tu jednoznačné. My sme dostali za túto bitku 8 000 niečo bodov, či 4 000 bodov. Takže je to jednoduché. Počas tej hry vylepšujete to CTRL plus 1 alebo plus 2, to znamená podržím CTRL na ľavej strane klavesy a klavesnice a buď si vyberiem jednotku alebo dvojku podľa toho, čo vám to ponúka. Ja som na tej bitevke vyberal furt silnejšiu palbu alebo presnejšiu palbu, rýchlejší reload. A dokonca jedenkrát automatické doplňanie HPček počas bitky. To je samozrejme na vás, čo si vyberiete, podľa toho, v aké hráte lodi, pretože keď vám to hodí napríklad Consumable Rapid Reload, to je rýchlejšie prebijanie spotrebných doplnkov, to znamená, to by bolo na heal a ostatné veci, tak je to podľa toho štýlu, ktorý v podstate si zvolíte vy sami, ako to budete hrať tú loď, takže podľa toho to vyberajte. Tu je jasný ukázaný obrazok s tým, ako vyzerá ten kľúčik, to sme si ukázali v hre. Takisto máte F klávesu, kedy prijímate divíziu. V prípade, že divíziu chcete opustiť, je to jednoznačne, stlačíte tabulátor. V tabulátore vám ukáže len vás a vašu divíziu. A v prípade, že vy ste práve ten, ktorý chcete ukradnúť kľúč tomu svojmu spoluhráčovi, tak dáte pri tabulátore dole, že opustiť divízi. A tým pádom už z vás nesú spojenci, ale nepriatelia, a viete mu ukradnúť kľúčik a vypadnúť von z tej divízie, tak aby ste sa dostali vy von cez ten portál. Takže je to taký hodne for fun event. Vybrať si správnu lodičku, nafarmiť si ideálne potvárať si všetky tri, vyskúšať to, ktorá z nich vám automaticky sedí, s ktorou sa vám hrá možno najľahšie alebo najlepšie a podľa toho to len hrať ako čisto doplnok do hry. Ja si myslím, že ako v rámci halloweenskej akcie je to také povedzme milé, vtipné a nenáročné, není s tým absolútne nejaký žiadny problém. Je to také akože dosť jednoduché. Ja si myslím, že pochopiť tú bitku, čo máte spraviť, je fakt ľahké. Není to tam ako keby nejaké extra dlhotrvajúce na vysvetľovanie. A toto bohužiaľ, toto bude bez titulkov. Ale sú tam titulky české? Nemali by tam byť v tomto. Takže presne preto som vám povedal, že akým spôsobom to máte robiť, pretože v tomto sú titulky len anglické.
Je to vysvetlené v podstate to, čo máte robiť, je to v základe, ale je to celé po anglicky to video, takže... Takže kto náhodou neviete po anglicky, tak teraz to máte také dosť jednoduché povedané. Videli ste aj bitku, takže je to aj s reálnou ukážkou tej bitky, ktorá tam bola. Okidoki, chlapci, devčata. Na dnes endo šľus, čo sa týka lodi.